Výtvarní umelci, invalídy práce takmer z celého Banátu, ale aj Sriemu, stretli sa v sobotu 20. augusta v Padine na výtvarnom tábore, ktorý roky organizuje obecná organizácia invalídov práce. Keď sme plánovali, tak 36 maliarov bolo prihlásené. Potom sa mi ešte do večera, včera, prihlásili traja, že prídu, potvrdili. Dobre. Poriadku, tak to 40 maliarov môžu povedať. Sme, je troška menší odziv, ináč my sme povolali všetky organizácie z Banátu. Prví prišli z Vandišta, potom z Vršca, Pančeva, z Rieňaninu, nakoniec Kikindia. A tiež sme volali hosti zo Sriemu, zo Sriemskej Karloviec, oni doviedli troch maliarov z Nového Sadu. Isto sa tu naši známi, oni chodili aj skorej k nám. Nemáme teraz hosti z Petrovca, Kisáča, Selenči. Všetkým účastníkom boli zabezpečené plátno, farby a štetce, raňajky, obed a občerstvenie. Celodenné pobavenie vyústilo v spoločné kamarátenie sa, aj keď vekovo účastníci boli rozmanití, čiže na tábore sa zúčastnili aj mladí, aj tí skúsení. To je teraz nový spôsob. My sme v škole to organizovali, tam bolo uchodano všetko. Tu sme sa troška aj obávali, mali sme také obavy, ako to zdoláme tu. Ale keď by nebol dáž ráno od 6 do 7, do 8, bolo by výborne. A troška nám to hátilo, ale sme sa pobavili. Ja by som ešte chcel sa poďakovať všetkým týmto našim členom, ktorých vidíte takýchto mojich majicách, ako čo ja mám. To sa mi pravá ruka. Vlastne bez nich by som to ja nemohol zorganizovať ani zdolať realizáciu. Takže im sa naozaj najúprimnejšie poďakujem, že sme tak dokopy dali síly a urobili toto, lebo jeden to človek nemôže zdolať a týmto patrí veľká vďaka. Obrazy vzniknuté na tábore budú vystavené o rok. Doteraz umelecké diela invalidov práce boli vystavované aj v Sečni, Bielej cerkve a iných banátskych osadách. A účastníci táboru v Padine mali možnosť si pozrieť obrazy maliarky z Padiny Anny Durgalovej, ktorej organizátori na tábore pripravili prvú samostatnú výstavu. Ja maľujem veľmi dávno. Najprv som maľovala taniere, maľovala som sklo, keramiku a drevo, a teraz už pár rokov maľujem na plátne. No, robím to akrylovými farbami a najviac robím pejzáže, najviac kvety, čo už je asi aj známe. A v poslednej dobe robím abstrakcie, ktoré nie sú známe toľko medzi našimi ľuďmi. Ešte som samostatnú výstavu nemala a myslím, že teraz som nadviazala styky, čo je aj to dobré, a myslím, že budem pokračovať aj ďalej. 12. výtvarný tábor invalidov práce prebiehal za finančnej podpory obce Kovačica a Ministerstva práce, zamestnávania, bojovníckych a sociálnych vecí. Kolóniu otvorili predstavitelia obce Mariana Melišová, asistentka predsedu obce, a Peter Višničky, zástupca predsedu obce. Každoročne ho podporujú predstavitelia Zväzu invalidov práce Vojvodiny a Srbska.